obe mužstva neotvorili hru, teda hralo sa takticky, keď tam boli vyložené gólové príležitosti. Ja musím pochváliť svojich zverencov, že sa nezlakli súpera, ktorý fakticky v tabulke bol na popredných miestach. No a záverečná tretina ukázala tú bólu po víťazstve, čo sa odrazilo na výsledku, kde sme nakoniec vyhrali. Tou streleckou nemohúcnosťou ja stále nie som spokojný. Nehovorme nemohúcnosť, proste v tej koncovke to nie je ono. Na jednej strane to je pekné, že máme streľcov ako Káčer, Klačanský, ďalší Chokula, ale ja verím, že aj ostatní hráči sa do toho pridajú.